Ahojte, vítejte v tomto nádhernom priestrannom štvorizbovom byte v chorvátskom Brove. Má rozlohu 90 m2, je tu v stave holobytu, ako vidíte, takže bonusom je, že si ho viete dokončiť podľa vlastných predstav. Poďte sa so mnou pozrieť, ako to tu vyzerá. Vítejte vo spálni alebo v detskej izbe. A tento byt je vykurovaný, má podlohové kúrenie, taktiež klimatizáciu. Z každej izby je aj výstup na balkón, takže si viete užívať ráno kávičku, prípadne fajčeri ráno cigaretku. A môžeme sa pozrieť do druhej miestnosti. Druhá miestnosť je skoro identická, taktiež má výstup na balkón. A tretia izba je trošku menšia, ale môže byť kľudne hosťovská alebo detská izba. A výhodou tohto bytu, že okrem toho, že je priestranný, má osobitnú kúpeľňu aj osobitné WC a súčasťou bytu je aj vykurovaná garáž.